Už tento víkend sa staneme svedkami z tého výročia Medzinárodného maratónu mieru. Prípravy na toto veľkolepé podujatie sú v plnom prúde a usporiadatelia v plnom nasadení. Logistika beží veľkým, vysokým tempom. Začíname navážať postupne a na zelenej lúke budovať jednotlivé zóny. Jedna z nich je tu v Kultúrparku a ostatné samozrejme po celých Košiciach. Mesto Košice je dlhodobo jedným z partnerov a podporovateľov Medzinárodného maratónu mieru. K stému výročiu prispelo prvýkrát sumou takmer 100 000 eur. Chceme v tomto trende pokračovať i naďalej. Je to finančná podpora. Samozrejme, treba hovoriť aj o nefinančnej podpore, ktorú kľudne môžeme vyčísliť na druhých 100 000 eur. Je to oprava trati, je to príprava všetkého, čo treba, tak, aby jednoducho sme boli šťastní a tešili sa zo samotnej storočnice. Organizátori si tentokrát prichystali finančné odmeny nielen pre absolútnych víťazov v jednotlivých kategóriách, ale aj pre ďalších účastníkov maratónu. Premiérovo sa ideme teda venovať a oceňovať aj najlepšieho Košičana v maratóne a Košičanku. Dostanú aj finančnú odmenu, teda 2x 500 eur a zároveň budú prijatí na radnici so všetkým tým slávnostným, čo takýmto hrdinom jednoducho treba dať. Na maratónskej trati opäť pobežia aj nasadení profesionáli, pacemakeri. Ich úlohou nie je preteky vyhrať, ale byť akýmsi motivátorom a pomôcť ostatným spoločnými silami dosiahnuť ich cieľ. Každá tá trojička, ktorá na maratóne bude vlastne pri nejakom čase fungovať, má rozdelené svoje úlohy. To znamená, že niekto bude bežať s vlajočkou, niekto bude pomáhať ľuďom, ktorí si chcú dosiahnuť trošku lepší čas, niektorí tí vodiči zase budú pomáhať ľuďom, ktorí si možno až tak neveria a budeme ich ťahať zo zadu. O nezabudnuteľnú atmosféru sa postarajú nielen bežci, ale aj muzikanti, DJ či speváci, ktorí ženú vytrvalcov v dobrej nálade do vytúženého cieľa. Budem tam spolu s kapelou, nie úplne celou, pretože bude to akási fúzia toho tradičného, ľudového, ale aj toho takého dynamického, pretože maratón, aj keď je to stýročník, tak je stále dynamický, pretože je to beh. A celé mesto vtedy pulzuje. Miriam Palková, Telke.